Jo, takže vítam vás dneska pri novom videu, kde budeme mať taký menší pack opening, lebo som si 15 draftov, lebo bol ten vlastne ten nový week, takže úplne na to. No, takže vybral som si, ktorý vlastne budem otvárať a vybral som si najprv teda tento, kde je ten Haaland, Odegaard a taký. Tak uvidíme, som či začnem 10 draftami alebo jedným, ale asi teda tým jedným. Kto mi tu padne? Bjorka nejaký náhodný, nejaký province. Dobre, zmením, lebo nič mi tu nepadá, kokos. Honey. Tanaka, OK, Tanaka není zle. No a teraz ideme na ten očakávaný 10 draft. Už kamo, tu som jak bola. Kamo, what the kamo, čo? Počkaj, ne, kamo, čo? Kamo, reálne mi sa nepridalo tak veľa expov, či? Dobre, išiel som sem do Exchange sa pozrieť, že toto asi exchangem tohto O'Reillyho Nika za tých 19 000, neviem koľko šardov. Krása Anglicko, ľavý obranca, Anglicko a Nico O'Reilly, jupi, vamos. A čo sa rozhodol, že chcem vyskúšať tie nové posily O'Reillyho a Odegaarda, no a uvidíme, jak sa im bude dariť. Hráči už nastupujú a vlastne vylepšil som aj Odegaarda, aj O'Reillyho, Odegaarda o 3 levely a O'Reillyho o 2. No dobre, Ronaldo rozohráva a ideme na to. Ježiš, Ronaldo, kľud. Preboha, kľud, kamo? Kamo, ježiš, kľud, Ronaldo, hej, kamo, kľud. Kamo, to sa stačí. Nemusíš už... jak to povedať, no. Asi je to... Nie je to gól, Messi lepší, ale proste... Má najviacej gólov na svete, tak dá sa to proste pochopiť, no. O 5 minút na to sme v ďalšej veľkej šanci. Talvin nahráva na Viniho. Cristiano. Kamo, on... Ty kokos, akože dneska je nejak vo forme, mám taký pocit. Vini, rozbehol sa. Vini... Stále má loptu. Krásna kľúčka. Vini. Stále. Finesa, gól! 2-0 v 19. minúte. Vinicius Junior posielal svoj tým do dvojgólového vedenia po tejto nádhernej finese. Odegaard má prvýkrát loptu v tomto klube. Odegaard. On je 5-star skiller. OK. Odegaard. A je tu aj O'Reilly. O'Reilly, ukáž čo vieš. No iba ruletu, OK. Vini, vrátil späť na Odegaarda. Odegaard, vyskúšame Kamo, ten playstyle je viac než masívny, tyjo. O'Reilly, zase to skúsime na Odegaarda. Hamšík, vráť mu to. Odegaard skús teda na Viniho. Kamo, on... Čo je za rýchle pasy? Vini, Hamšík pod seba. Odegaard, gól! Odegaardov prvý gól vo svojom prvom zápase v tomto drese. Ukazuje svoje kvality. Modrič dostáva loptu od Viniho. Vini ide v podstate som na brankára. Vini, gól! V 45. minúte posielal svoj tým do štvorgólového vedenia, mám pocit. Nádhera. Ale nesmieme zabúdať na obranu. Hetem prešiel. Hetem stále má loptu. Hetem stále. Hetem, to sa mi už nepozdáva. O'Reilly Makaj. Prešiel center. A Buffon si musel zachytať. Krásny zákrok Buffona. Ale ešte je tu rohový kop. Uvidíme, či ten úspešne ubraníme. Áno. Krásne, chlapci. Super. Buffon vyhadzuje. Vini. Môžeme ísť do proti útoku. Cristiano Ronaldo. Odegaard. Po druhýkrát, čo mal loptu. Po tretí, pardon. Ale je to offside, bohužiaľ. Nevadí. Stáva sa. Ukáž. To je jedno. Super rozohráva. Pačo odkopáva. Ježiš, Henry, kde sa na bránu? Preboha. Pozor. Tak ten je deravejší ako ja v realite, no. Aj keď ten, kto ma pozná, tak vie, ale... No. Podobný sme, veľmi podobný. Hamšík. Vini. Ale neprešla mu tam tá lopta. Hamšík. O'Reilly.
Dobehne ju, krásne. Vini mu nádherne do behu, Vini. Ronaldo, z ďalky, ježiš. To išlo kilometry nad bránu. Tu je vidno, že to není proste GOAT. Nejsi GOAT, už sa s tým zmier. Sorry, fanúšici Ronalda, ale proste nejsi GOAT, zmier sa s tým. Ježiš, dobre, okej. Talvin, tako, ježiš, wow. Kámo, ty Rainbow Flick goal, ty jo. Páča si poslal v úvodzovkách na páreček. Krásne Talvin, ty jo, do vinklu ešte, no pod brvná skoro. No, pod brvná asi, no. Super rozohráva. Pavlidis prešiel. Stále prešiel, pozor, Pavlidis. Barzaglis ho skúsi obrániť, ale Buffon. Pocket proste. Nepríde sa z ňou nikto. Ronaldo. Zasekávačka. Cristiano stále ide. Na Talvina. Talvin. Yes! 6-0. OK. Si myslím, že už je dobojováno. Ale ešte uvidíme, ale podľa mňa už hej, lebo akože 6-0, nehnevaj sa, ale to nemôže comebacknúť za 5 herných minút. Akože, keby to bol, čo ja viem, vyšší, ale tak hej, no. Almada, ale zablokované Koller, Odegaard skúsi zobrať loptu, získali ju. Odegaard, Soil Salaker proste, volám ho tak, neviem prečo. Soil Salaker, strieľa, gól! Soil Salaker už ku koncu síce s odretými ušami, ale gól na 7-0. Ježiš, to je hrozný pocit pre toho týpka, podľa mňa. Akože nebudem klamať, aby som to už asi ragebeatol za stavu 2-0, to vždycky ragebeatujem, neviem prečo. A je koniec. Výsledkom 7-0 porážame neviem čo proste. Strašne komplikované meno. Dúfam, že to je hacker, nech mi zablokuje celý účet. Inak ďakujem potom, keby si mi ho zablokoval. No a hráčom zápasu od nás zastáva Talvin, OK, 2 góly a 1 asistencia a u nich Pavlidis s 8 nahrávkami. A to je bolo všetko pre toto video, nezabudni dať like, odber a vidíme sa neskôr. Čus!